Pani ministerka, vy ste ministerkou, nie novou. Ste ministerka, ktorá bude pokračovať v tomto programovom vyhlásení vlády. A pýtam sa, ako vás vníma prostredie poľnohospodárske. Tie protesty, čo sú vonka na ulici, sú na vašu podporu? Alebo na poukazovanie zlyhania vášho rezortu a vašich ľudí? Pýtam sa, aký v úvodzovkách Porovci, Brhelovci, Široký vládnu v agrosektore. Vy neviete si dupnúť nohu a povedať, že stačilo? Povedzte mi, ako je možné, že niekto si dá čestné vyhlásenie na poľnohospodárskej platobnej agentúre, že verifikuje, že užívam tieto pozemky a oni mu dajú dotácie. Veď to je živná pôda pre korupciu neskutočná, vážení. A teraz zistujeme, že východ, že stred, že západné Slovensko, nám tu niekto rozoberá agrodotácie. Nemôžete to zmeniť. Vy si myslíte, že tento stav je dokedy možný. Veď to je nonsens, aby sme sa báli vstúpiť na svoj majetok, aby poľnohospodár dostal nakladačku na poli, pretože vedľa, ktorý agrobarón má 5000 hektárov a zo svojho obehockého tam príde zlinčovať. Pýtam sa, akým spôsobom si zabezpečili právo užívania pozemkov tých, ktorí na to právo majú, či už užívacím listom, cez nájomnú zmluvu alebo vlastníckym listom, ako si zabezpečili právo týchto ľudí na obranu ich majetku. Veď sa preberte, dával som už 5-krát tento zákon, aby ten, kto nemá nájomnú zmluvu alebo list vlastníctva, nemohol ani vstúpiť do PPAčke za dotáciu, nie to, že ešte ju čerpať. Musíme garantovať užívanie týchto pozemkov našim ľuďom. Žiaľ, vy ho negarantujete. A to je mi veľmi smutno. A je mi ľúto, že takto sa stávate k takýmto zásadným veciam. Pýtam sa, ako je možné, že do dnešného dňa nie je ukončená reštitúcia a tak ako kolega Pčolinský na výbore, musím ho trošku poopraviť, uvedomte si ľudia, že reštitúcie nerieši Slovenský pozemkový fond. On je až následný. V prvom rade je to pozemkový úrad. Je to pozemkový úrad, ktorý ich rieši. A keď sme tu mali minulý týždeň pani ombudsmanku, ktorá hovorila o prieťahoch v konaniach. To nie sú prieťahy na Slovenskom pozemkovom fonde, to sú prieťahy na pozemkových odboroch. A pýtam sa, jak je to možné, že ešte ich budeme riešiť 40 rokov, 40 rokov v Košiciach a v ďalších, v Bratislave 16 rokov, ľudia, sa spamätajme, socializmus trval 40 rokov. A my budeme 80 rokov riešiť reštitúcie. No koniec. Vážení, to sú tie zlyhania, pani ministerka, ktoré vám vyčítam. Jak je to možné, že radkárske osady nie sú ukončené? Pýtam sa, akým spôsobom znovu vraciame, aby dedina zasobovala mesto. A nie naopak, mesto dedinu. Citujem z programového vyhlásenia vlády, ktorá teraz čaká na našu podporu. Vláda považuje poľnohospodárstvo, potravinárstvo a lesníctvo za strategické odvetvie hospodárskej politiky štátu. Opakujem. Vláda považuje poľnohospodárstvo, potravinárstvo a lesníctvo za strategické odvetvie hospodárskej politiky štátu. Koľko ste dali na rok 2018 priamej podpory nášmu rezortu? Viete koľko? 1 milión. Sa pýtam, keď chcete v programovom vyhlásení vlády je tiež dosiahnuť 80% sebestačnosti, akým spôsobom? To už ste mohli, pán minister Kažimír, dať rovno nulu, keď ste na tento rok dali poľnohospodárom 1 milión eur štátnej pomoci. Toto je podľa vás dosiahnutie strategického odvetvia podpora? Že takto budete podporať strategické odvetvie? No nehnevajte sa. Neberiem, neverím. A život vám ukazuje, že už poľnohospodári majú tiež toho dosť. A bol by som veľmi rád, keby ste si to konečne pochopili a začali sa správať ku rezortu, ako sa máte. To sme tak krátkozrakí. Teraz, pred troma dňami, bola konferencia v Senci, kde sa stretli jednotlivé komodity. Si predstavte, u ošípaných, kde je možno 27 posledných chovateľov, ani sa nestretli s rezortom, lebo není záujem. Viete si toto predstaviť? Veď to je koniec. To je koniec. Tak sa pýtam, aký rozvoj, aká sebestačnosť? Čo tu balacháme ľudí, že niečo chceme dosiahnuť? A kde je potravinová bezpečnosť? To sa pýtam ja, obyčajný človek. Kde je potravinová bezpečnosť, vážený? Ako ju zabezpečujeme? Mladí farmári, 2098 žiadostí, 500 vybavených, ostatní nič. Pán Hanátek hovoril, že tu bude mať 30 miliónov, 60, 90, keď bude treba. Z tohto tu pultu hovoril. Koľko ste dali? 27? Aj to máte problém. Teraz ide zelená nafta. Tie zavádzanie bolo. Povedalo sa, že okamžite zelená nafta príde. Hovoríte, hovoríte, nie, tohto roku iba jeden režim, až na druhý rok pôjdeme, hej? Vážení, veď hovorte pravdu.
Veď nezavádzajte. Veď tak sa to beca nerobí. Veď to je katastrofa. Vážení, chcem sa opýtať, akým spôsobom sa chceme vysporiadať aj s ďalšími vecami, a budem nakoniec ešte aj o lesnom podnom fonde, alebo aj to je v našom rezorte, kde je tiež čo napravať. Chcem sa vysporiadať, ako je možné, alebo pýtam sa, takto, pýtam sa pani ministerka, lebo tu máme aj odvody za záber podného fondu. Aj to máte v svojom programovom vyhlásení, že ako sa budete zasadzať o to, aby tie odvody boli transparentné, jasné a obmedzenie predaja. Pýtam sa, ako je možné, že predávame zo štátnej pôdy 28 hektárov v cene 12 centov za meter štvorcový. Mi povedzte, ako je to možné, že takéto niečo sa mohlo stať vo Výgľaši, v Očovej, kde sme prakticky takýmto spôsobom štátny pozemok predali. Pýtam sa, koľko vyňatia spodného fondu bolo za záber na výstavbu Jaguar? 165 tisíc za 400 hektárov? Alebo za 776, ako sa uvádza v ďalších? To je nejaký záber. Viete, aká je cenová kalkulácia za záber poľnohospodárskej pôdy v tých najhorších kategóriách? 0,3 až 0,5, 0,7 eur. Najväčšia je 20 eur. Chcete mi povedať, že vnitre máme same deviatky a osmičky najhoršie pôdy, kde bol postavený Jaguar? To mi chcete povedať, vážení? 440 hektárov alebo 770? Vážení, a kde sú tie peniaze? Kam pošli? Zase to bola nejaká úľava niekomu, lebo dôležitá investícia. A peniaze z rezortu kam kráčajú? Či zo Slovenského pozemkového fondu, či od lesov? Kde sa využívajú? V lesoch alebo idú na iné účely? Chcem sa ešte trošku, aspoň minútku venovať lesom. A pri lesoch by som chcel povedať, aby sme, budem tlmočiť názor nášho kolegu pána Mičovského, ktorý už teraz v parlamente nesedí, že aby sa prednostne v lesoch hospodarilo výberkovým spôsobom, pretože je to prírode najbližšie, je to najlacnejší a najekonomickejší spôsob, poskytuje lesu najvyššiu kvalitu odolnosti voči kalamitám, poskytuje rovnaké množstvo drevo a ešte kvalitnejšieho, odstraňuje dnešné rozpory medzi lesníkmi a ochranármi. Samozrejme, nemôžeme to na 100% územia, ale aby to bola priorita, aby takýto výberkový spôsob išiel. Ešte niekoľko vecí z lesného hospodárstva, aby ste si prípadne vzali, pretože to je blud, čo sa tam deje. Aby lesného hospodára predsa platil štát. Nemôže ho predsa platiť vlastník, ktorý si povie, že to vyrúbeme za 2 dní. Viete ako? Keď sme štát a máme tu spravovať nejakú tú krajinu, tak mal by sme do toho mať čo povedať.